chuďa zviera. Presuň, už teraz mi je dosť zle. No, dobre, upokojíme sa. Poprosím vás a pozrieme sa teraz dnu do tohoto krávskeho oka. Jenny, ak ti to je nepríjemné, tak si čítaj alebo niečo, nemusíš sa pozerať. No. A dosť! Čo je? Nejaký problém? Jenny nemá rada, keď sa na ňu bere zbytočne ohľad. Som drak. Majestátny a odhodlaný tvor, ktorému keď zotnú jednu hlavu, vyrastú mu ďalšie tri. Dobre, je jedno, či to tak bolo. Dôležitá je sila, ktorú v sebe teraz cítim. Nikto ma nezlomí. Vypadni. Nemôže som len tak trhnúť, keď sa ti zachce. Uhni, mrcha. No, dobre. Upokojíme sa, dobre? Budeme pokračovať, vrátime sa k téme, takže kto mi chce pomôcť? Nikto? Dobre, urobíme to takto. Ja si budem v duchu hovoriť abecedu a ty Sofia. Sofia, ďakujem. Mi povieš stop, dobre? Tak, a... Stop. Čaute všetci, som Jenny. Všetci ma poznáte z rozhlasu, ale niektoré aj osobne. A áno, mám leukémiu. A áno, bolo to ťažké. A bála som sa o svoj život. Ale niečo vám poviem. Nemusíte sa ničoho bať. Leukémia nie je nakazlivá. Tešila som sa na návrat do školy. Ale všetci sa na mňa pozeráte, ako by som... bola mimozemšťan, ktorý práve zmeškal odlet na Mars. Poteší ma, keď sa ma spýtate, ako sa mám. Čo mám nové, alebo ma inak povzbudíte. A nemusíte sa báť, že keď na mňa dýchnete, tak sa zlomím na poli. Nezlomila ma choroba a nepodarí sa to ani vám. To platí pre teba špeciálne, Melody. Pravdou je, že chcem žiť normálny život. A chcem sa baviť o normálnych veciach, nie len chorobe. Hovorím vám to všetkým takto naraz, lebo si myslím, že je to rýchlejšie a viac účinné. Prajem ešte pekný deň.